Tak my sme vedeli, že Žilina robí chyby vzadu a že keď na nich vybehneme, tak tam strácajú lopty a že môžeme z toho vyťažiť. Mali sme tam už prvý polčas toho šance a vedeli sme, ja som dneska presvedčený, že ten zápas zvládneme a aj keď bol polčas 1-1, tak sme si verili ten druhý polčas a vyšlo to fantasticky. Vedeli sme, že Žilina bude hrať dobre kombinačné, spoliehali sme sa na dobrú obranu, vyrážali sme do protiútokov. Dali sme prvý gól, mohli sme pridať aj ďalšie, mohlo byť skorej vymalované, ale super dal do prestávky góla. Druhý polčas sme začali lepšie napádať, dali sme druhý gól, nám pomohli tým druhým gólom a myslím, že tretí gól už rozhodol o našej výhre. Dneska veľmi dobrý zápas z oboj strany, ale teda ešte lepší z našej strany. Hralo sa vám dobre na ihrisku, v pohode s prehľadom? Tak, stálo to do síl. Žilina hrala futbal, to musí baviť divákov. Konečne hrali s nami otvorený futbal. A musím povedať, že futbal sa musel páčiť divákom. Každý gól teší a spravil tam chybu ten stoper a pre mňa už to nebolo až také ťažké zakončiť a v poslednej chvíli som sa rozhodol ho prehadzovať a som veľmi rád, že to vyšlo. Pôjdeme za tým 7. víťazstvom, ale jak to už tak hovoríme, ideme od zápasu k zápasu, takže teraz sme zvládli tento zápas, budeme si vychutnávať pár dní toto víťazstvo a začneme sa chystať na tie Zlaté Moravce a samozrejme všetci si to želáme, ale takisto tá séria nebude do nekonečna, ale chceme ju potiahnuť čo najdlhšie. Pred zápasom si prebral tú trofej už druhýkrát v sezóne. Je to pre teba také malé ocenenie? Tak áno, je to také ocenené divácké, vlastne zahlasovali. Som rád a musím sa poďakovať divákom. Ak domáci vyhrali zaslúžene. Dnes prvá časť z môjho pohľadu bola viac taktická a dá sa povedať, že vyrovnaná. A tak sa aj skončila vlastne gólom našim vyrovnávajúcim a ešte šancou zo štandardnej situácie. V druhom polčase sme strátili stabilitu jednoznačne vo výstave útoku a ponúkli sme superovi možnosti, ktorými nepohordol a využili ich a zaslúžene ten zápas dotiahol do víťazstva. Pokúsili sme sa vrátiť ešte do zápasu brvnom a veľkou šancou, ale nepodarilo sa to a preto je víťazstvo domácich zaslúžené. Ja si myslím, že veľmi pekný futbal sme dneska videli, pretože na dobrý futbal musia byť dve družstvá a dneska to obidve družstvá ukázali, že naozaj na Slovensku sa oplatí chodiť na futbal. Po tom začiatočnom oťukávaní tam mali rešpekt obidve družstvá pred sebou, tam nejaká tá 20 minútovka bola taká hluchá bez šancí, ale pomaličky to naberalo na obrátkach, my sme sa ujali vedenia, Žilina pred polčasom krásnym gólom a druhý polčas to dostalo vlastne tempo také, jak by to malo vyzerať, ale ja si myslím, že by sme boli dneska naozaj naštartovaní. Je vidieť, že chlapci sa vezú na naozaj výbornej vlne. Je tam vidieť, je ich práca. Pracujú tvrdo 3/4 roka a ja si myslím, že sa to odzrkadľuje a jednoducho sme veľmi radi, pretože ja hovorím, keď niekto niekde trénuje, tak sa to musí niekde odzrkadliť a ukázať, takže z toho pohľadu sme radi, ale ešte raz hovorím, tomu naozaj prispela Žilina, pretože málo kto sem príde hrať futbal a Žilina ten futbal hrá ho pekný, bol to futbal hore-dole s veľa šancami, takže na takýto futbal naozaj budú ľudia veľmi radi chodiť. Asi sme vedeli, aj sa to dneska oplatilo, vysoké postavenie. Vedeli sme, že tí stopery nenakopnú, chcú hrať a vlastne na to sme aj tam Žilina robila chyby v tých rozhrávkach, čiže z toho prišli tie góly. Takže ja som rád, že chlapci to splnili a teda padli z toho góly.